jednotky. Chcel takýmto spôsobom splatiť svoje dlhy. Celkom si z nej odniesol viac ako 8 000 eur. Dnes o jeho treste rozhodoval súd v Prievidzi. 7 rokov za mrežami. To je trest, ktorý vymeral Senát okresného súdu v Prievidzi policajtovi, ktorý 4-krát za sebou vylúpil tú istú banku. Jeho prepady mali vždy rovnaký scenár. S kuklou na hlave vošiel zvyčajne na pravé poludne do pobočky. V rukách držal služobnú zbraň a žiadal peniaze. Mieril na mňa pištolou a povedal mi, aby som si lahol. V priebehu jediného roka lúpil v tej istej banke 4-krát. Odniesol si viac ako 8 000 eur. V novembri minulého roka ho rovno v práci zadržali kukláči. Dnes už bývalý policajt sa k činu priznal aj počas dnešného pojednávania na Prievickom okresnom súde. Nie je mi to proste strašne ľúto. Dostal som sa do situácie, ktorá neprajem to nikomu v živote. Ex-policajt mal podľa jeho slov dlhy a potreboval peniaze, preto vzal zbraň a išiel lúpiť. Hrozilo mu 12 rokov za mrežami. Žiadal však mimoriadne zníženie trestu. Mám doma deti, ktoré ma čakajú, s ktorými mám fantastický vzťah, takisto manželku. Čakajú, kedy sa vrátim. Súd ho nakoniec poslal za mreže na 7 rokov. Proti rozsudku sa okamžite odvolal pre televíziu Joj Pavol Čertík. Poslanci dnes opäť